je možno, že veľtrh, keď to poviem tak nadnesene, že už staromódny na dnešnú dobu, alebo aký máš ty na to pohľad? Ak si človek chce vytvoriť akože stabilnú základnú klientov a chce mať pozitívne renomé, ja si neviem predstaviť, aby sa nezúčastňoval takýchto eventov. To, čo je dneska staromódne, možno bude už o 2, 3, 5 rokov vyslovene nevyhnutnosťou. Dnes to beriem tak, že keď ťa vidím v online priestore, ja nadobudnem pocit, že ťa poznám, ale ten moment častokrát, kedy sa urobí to moje rozhodnutie, že chcem spolupracovať práve s tebou, je ten moment, kedy ťa stretnem osobne. A tým, že si trebárs prídeš ako vystavovateľ, trebárs aj na tento vetr bývania a nehnuteľnosti, tak tí ľudia, ktorí ťa možno už majú načítanú, nasledovanú z online priestoru, tak si povedia, že to je tá Zuzka. Áno, je taká aj v skutočnosti, dáva mi to zmysel, koreluje jej vizuál a jej osobná prítomnosť s tým online priestorom, tak dobre, chcem spolupracovať, dajme si kávu.